Vitajte pri dnešnom videu, kde si rozoberieme novinky zo sveta dopravy za posledný mesiac. Rýchlosť 200 km za hodinu stále len na papieri. Kým kompletná rekonštrukcia od Kútov po hranicu s Českom pokračuje, medzi Zohorom a Devínskou Novou Vsou začínajú s prácami až teraz. Prvá fáza má byť ukončená do polovice marca. Pre cestujúcich sa nič nemení, výlukový grafikom zaviedli železnice ešte pred 2 rokmi. Vlaky raz za hodinu, zrušené špičkové spoje aj krátke súpravy. Modernizáciu hlavnej trate z Bratislavy do Českej republiky odkladajú už roky. Neraz to pocítili aj cestujúci, ktorým sa zhoršilo dochádzanie do práce či školy. Termín modernizácie sa neustále posúval a s prípravnými prácami sa nakoniec začalo až na jeseň minulého roka. Modernizácia trate zmení prakticky všetko od základov. V celom úseku sa kompletne vymení železničný zvršok a spodok či trakčné stĺpy. Súčasťou budú aj nové peróny v Devínskom jazere a v Zohore, na ktoré bude mimoúrovňový prístup. Zrušené budú aj úrovňové kríženia ciest so železnicou, ktoré nahradia len mimoúrovňové kríženia. V stanici Zohor bude pre cestujúcich slúžiť aj provizórne nástupište, ktoré má podľa železníc zachovať bezpečnosť nástupu a výstupu počas stavebných prác. Hoci cestujúci zatiaľ veľké zmeny na trati nevidia, železnice aktuálne robia práce, ktoré súvisia s betonážou základov pätiek trakčných podpier a brán a stavajú nové stĺpy trakčného vedenia. Túto fázu majú železničiari ukončiť v prvej polovici marca, potom by sa malo začať s rozoberaním koľajiska. Časťou, ktorú však modernizácia nečaká, je úsek dlhý 400 metrov, ktorý železnice rekonštruovali v roku 2014. A to z dôvodu vybudovania oporného múru, ktorý zabraňuje pohybu svahu. Menovaný úsek koľaje sa modernizovať nebude, nakoľko spĺňa požiadavky. Ten je vzdialený 1,5 km od Devínskeho jazera smerom na Zohor. Práce sa najbližšie roky nedotknú stanice Devínska Nová Ves, ktorá v minulosti prešla čiastočnou rekonštrukciou. Tá zahŕňala obnovu staničnej budovy ako aj bezbariérový prístup do haly a na nástupisko pri prvej koľaji, ktorým sa docielila možnosť bezbariérového nástupu do nízkopodlažných súprav. Národná diaľničná spoločnosť sľubuje tento rok 48 kilometrov nových diaľnic a rýchlostných ciest, minulý rok nepribudlo nič. V roku 2025 plánuje Národná diaľničná spoločnosť sprístupniť 48 kilometrov nových diaľnic a rýchlostných ciest, ktoré by mali zlepšiť dopravnú infraštruktúru na Slovensku. Medzi tieto úseky, rozmiestnené po celej krajine, patria aj dôležité projekty na severe Slovenska. Stavby, ktoré čelili rôznym problémom a viaceré z nich nestihli dokončiť v plánovaných termínoch, by tak čoskoro mali skrátiť vodičom čas cestovania a zvýšiť bezpečnosť dopravy. V pláne sú projekty ako obchvat Ružomberka a rýchlostná cesta 3 Tvrdošín-Nižná. Po rokoch dokončili aj ekodukt vo Svrčinovci. Taktiež by sa mala zlepšiť doprava v metropole Východu otvorením úseku 2 Košice-Šaca-Košické Oľšany. Po 4 rokoch by sa mala aj otvoriť najväčšia diaľničná križovatka D1-D4. Taktiež by mali výrazne postúpiť práce v úseku D1 Lietavská Lúčka Dubná Skala s tunelom Višňové, ktorého otvorenie posunuli na február budúceho roka. Železničná spoločnosť Slovensko chce zvýšiť kvalitu nočného cestovania. Cieľom verejného obstarávania je nákup 10 moderných lôžkových vozňov s možnosťou rozšírenia o ďalších 14 kusov. Súčasťou zákazky za viac ako 90 miliónov eur je aj kompletný 10-ročný servis vozňov, agentúru SITA o tom informovala železničná spoločnosť Slovensko. Nové spacie vozne by mali byť vybavené modernými prvkami ako klimatizácia, Wi-Fi pripojenie, pohodlné lôžka a ich kupé budú uzamykateľné. Nákup chce železničná spoločnosť Slovensko financovať z európskych zdrojov, štátneho rozpočtu a vlastných zdrojov. Priemerný vek súčasných lôžkových vozňov je viac ako 40 rokov a len tretina z nich je vybavená klimatizáciou, čo nevyhovuje cestujúcim. Podľa prieskum železničnej spoločnosti Slovensko 35% cestujúcich má záujem o služby lôžkových vozňov, pričom najdôležitejšie sú pre nich uzamykateľné kupé, pohodlné lôžka a prístup k Wi-Fi. Najčastejšie cestujúci využívajú nočné vlaky na cesty do práce a na cesty do školy. Nočné vlaky už teraz využívajú 10 000 ľudí ročne a vďaka tejto modernizácii by záujem mohol vzrásť ešte viac, uviedol generálny riaditeľ železničnej spoločnosti Slovensko Peter Heleksa.
Trolejbusová trať medzi Patrónkou a Rivierou by mohla byť realitou do jary budúceho roka. Hlavné mesto vyhlásilo v januári 2025 verejnú súťaž na obstaranie zhotoviteľa dlho odkladanej novej trolejbusovej trate Riviera Patrónka. Výstavba novej trate umožní nasadiť na linku 32 trolejbusy a predĺžiť ju cez Račianske mýto a Trnavské mýto až na Jelačičovú ulicu. Výstavba tejto trolejbusovej trate umožní prepojiť oddelenú dlhodielskú trať so zvyškom bratislavskej trolejbusovej siete. Predpokladaná hodnota zákazky je 14,7 miliónov eur bez DPH a financovanie má byť zabezpečené z plánu obnovy. Výstavba trate by mala prebehnúť v lehote 11 mesiacov od začatia prác. Začiatok prác tak bude závisieť od úspešného ukončenia súťaže a od vydania stavebného povolenia. Rekonštrukčné práce na košickej železničnej stanici sa opäť predĺžili, ponovom by mali byť hotové v júni tohto roka. Suma doposiaľ stúpla o necelých 2,7 milióna eur, a to na úroveň 15,47 milióna eur bez DPH. Rekonštrukcia nástupišť 1, 2, 3 a komplexná rekonštrukcia železničného zvršku na nepárnych koľajach 1 až 11 sa začala v septembri 2021. Pôvodne mala byť hotová do konca roka 2023. Rekonštrukcia je v sklze, ktorý je zapríčinený hlavne skutočnosťou, že niektoré práce sa nedajú vykonať podľa pôvodnej projektovej dokumentácie formou opráv, ale je nutné staré poškodené betónové konštrukcie nahradiť novými. V tomto období sa pracuje hlavne na 3. nástupišti, pričom od októbra 2024 je v prevádzke pre cestujúcu verejnosť južný podchod. Cieľom stavby je podľa železníc Slovenskej republiky najmä zvýšenie bezpečnosti vlakovej dopravy, zníženia ľudského činiteľa ako vplyvu na vznik nehodových udalostí, ako aj zníženie obmedzení pri tvorbe a realizácii grafikonu vlakovej dopravy z hľadiska príchodov a odchodov vlakov v stanici Košice a ich pristavovania k nástupištiam. Železničná spoločnosť Slovensko vyhlásila verejné obstarávanie na nákup 2 moderných elektrických jednotiek pre linku Bratislava-Žilina s možnosťou uplatnenia opcie na ďalšie 2 kusy. Predpokladaná hodnota zákazky je 102 milióna eur bez DPH. Tento projekt predstavuje významný krok v modernizácii železničnej dopravy na Slovensku a bude financovaný prevažne z európskych fondov prostredníctvom plánu obnovy a odolnosti a operačného programu Slovensko. Plné nasadenie jednotiek do prevádzky sa očakáva v rokoch 2026 až 2028. Ich kapacita bude minimálne 560 miest na sedenie, pričom maximálna prevádzková rýchlosť dosiahne 160 km za hodinu. Energetická efektivita jednotiek by mala dosahovať o 25% nižšiu spotrebu oproti starším vozidlám. Podobné moderné elektrické jednotky s porovnateľnými parametrami prevádzkuje aj železničná spoločnosť Slovensko. Jedná sa o jednotky Stadler KIS, ktoré jazdia od februára minulého roka. O kúsok vpred sa posúva dopravný projekt vybudovania terminálu integrovanej osobnej dopravy v Krásne nad Kysucou. Modernizácia železničnej trate aj s výstavbou terminálu bola zaradená v júli minulého roka medzi strategické investície. Začiatok predpokladajú železničiari v roku 2026 a stáť by mala približne 136 miliónov eur. Na význam nového terminálu poukazuje primátor Krásna už dlhé roky. Ide o dôležitý krok v procese zmien dopravných návykov obyvateľov Oščadnice, Bystrickej doliny aj častí Krásna nad Kysucou. Terminál bude súčasťou integrovanej dopravy pre celé stredné Kysuce s tým, že autobusy privezú ľudí bezpečne pred príchodom vlaku a po príchode vlaku ich znova odvezú domov. To je prínos pre hustotu dopravy, no najmä pre životné prostredie. Železničná stanica je v súčasnosti mimo centra mesta, ľudia radšej chodia autami, tým sa zahlcujú cesty. Železničná spoločnosť Slovensko, Železnice Slovenskej republiky a Ministerstvo dopravy spoločne predstavujú nový webový portál vlaky.sk. Stránka poskytuje rýchly a jednoduchý spôsob, ako získať všetky potrebné údaje o vlakovej doprave na jednom mieste. Nachádza sa tu sekcia aktuality s najnovšími správami, odkazy na nákup cestovných lístkov a tiež informácie o nástupištiach. Za nás odporúčame web stránku Mapa ZSR, ktorá zobrazuje aktuálne polohy vlakov s prípadným meškaním. Rovnako je možné zobraziť informačné tabule v jednotlivých staniciach. Južný železničný koridor medzi Zvolenom a Fiľakovom by mal prejsť modernizáciou a elektrifikáciou.
Ohlásil to minister dopravy Jozef Ráš. Tento úsek patrí k najvyužívanejším na trati zo Zvolena do Košíc. Náklady sa odhadujú na takmer 300 miliónov eur. Projekt je stále v štádiu prípravy. Pod trakčným vedením môžu vlaky jazdiť od Bratislavy po Zvolen. Dokončuje sa východná časť medzi Moldavou nad Bodvou a Košicami. Zostane ešte 130 km medzi Fiľakovom a Moldavou bez trakčného vedenia. Problémy s traťou majú najmä vo Fiľakove, kde pred časom museli odkloniť dopravu zo stanice na zastávku Fiľakovo. Rezort dopravy predpokladá, že modernizácia povedie k zníženiu personálnych nákladov a zvýšeniu počtu cestujúcich. Odhaduje sa, že počet zamestnancov by sa mohol znížiť o približne 100, zatiaľ čo prepravených pasažierov by mohlo pribudnúť až o 35%. Ani po mesiaci mal jeden z nových Vectronov nehodu. Jedná sa o Vectron s číslom 029, ktorý trafil padnutý strom. Strom padol vplyvom počasia na trolejové vedenie. Táto mimoriadna udalosť sa stala 10. januára pred stanicou Olomouc. Rušeň bol nasadený ako Valašský expres EC 123 Praha-Púchov. Vlak EC 123 bol od stanice Olomouc odrieknutý. Výluka na železničnej trati za Novou Baňou pokračuje. Cestujúci z Bratislavy na stredné Slovensko tak vlakom bez prestupu na autobus neprejde. Podobné niekoľkomesačné obmedzenia sú na tejto trati bežné. Výluka vlakov na úseku Nová Baňa-Kozárovce mala pôvodne podľa grafikonu železničnej spoločnosti Slovensko trvať do decembra minulého roka. Na trati však ešte stále nie sú koľajnice. Železnice tvrdia, že sa pracuje na čas. Tento 230-kilometrový úsek z Banskej Bystrice do Bratislavy prejdete podľa grafikonu aj s prestupom na autobus za takmer 4 hodiny. Pre porovnanie 201-kilometrovú trasu zo Žiliny do Bratislavy prejde rýchlik za menej ako 2,5 hodiny. Témou je aj komfort, keďže západným koridorom jazdia modernejšie súpravy. Odborníci však poukazujú na viaceré problematické časti trate. Treba konštatovať, že celá trať je smerovo komplikovaná od Úľan nad Žitavou až po Hronskú Dúbravu, reagoval odborník na železnice Jiří Kubáček. Výluka vlakov na úseku Nová Baňa-Kozárovce má podľa plánu železníc trvať do polovice júna. Železnice Slovenskej republiky vyhlásili verejné obstarávanie na zhotoviteľa prekládky trate medzi Paludzou a Liptovským Hrádkom. Ide o prekládku železnice pri Liptovskom Mikuláši v dĺžke 14,5 km so začiatkom za železničnou stanicou v Liptovskom Hrádku po výhybňu Palúca. Trasa povedie úplne novým koridorom, ktorý pôjde popri diaľnici D1. Vlaky budú môcť po novej trati jazdiť rýchlosťou 160 km za hodinu. Predpokladané náklady vyčíslili železničiari na takmer 860 miliónov eur bez DPH. Verejnú súťaž plánujú vyhodnotiť 23. apríla tohto roku. Novú trať na Liptove by mali postaviť za 1644 dní, čo je 4,5 roka. Minulý rok zaradila vláda prekládku medzi strategické dopravné projekty, čo znamená, že udeľovanie povolení a verejné obstarávanie by malo byť rýchlejšie. Železnice Slovenskej republiky rozhodli o úplnej preložke trate v úseku Liptovský Hrádok výhybňa Paludza popri diaľnici s vybudovaním novej stanice Liptovský Mikuláš. Cieľom preložky bolo sledovať smerovo vyhovujúce trasovanie diaľnice, vytvoriť jeden združený multimodálny dopravný koridor cesta železnica bez ďalšieho rozdrobovania a rozdeľovania územia Liptovskej kotliny líniovými stavbami, vysvetlili železničiari v projektovej dokumentácii, ktorá je súčasťou súťažných podkladov. Prekládka počíta s výstavbou nového železničného tunela Paludza v dĺžke 630 metrov. Preloženú trať budú lemovať aj protihlukové steny s celkovou dĺžkou takmer 6 kilometrov. Súčasťou stavby je aj 12 nových železničných mostov, 6 podchodov pre peších a 14 nových cestných mostov. Ide o mimoriadne náročný projekt, ktorý zmení dopravu v Liptovskom Mikuláši a jeho okolí. K novým staniciam postavia aj nové prístupové cesty pre autá. Dôjde k zrušeniu staníc Okoličné a Potureň, namiesto nich budú zastávky v Závažnej Porube a Liptovskom Jáne. Súčasná budova hlavnej stanice v Liptovskom Mikuláši v jej severnej časti sa úplne zruší, nová bude v južnej časti v blízkosti poľnohospodárskeho družstva. S novými cestnými nadjazdmi sa ráta medzi Liptovským Hrádkom a Liptovskou Porúbkou, ďalej pri Liptovskom Jáne a Závažnej Porube. Ďalší nadjazd ponad železnicu bude pri novej stanici v Liptovskom Mikuláši.
Prekládka železnice v Liptovskom Mikuláši mešká. Stavať sa mala už pred niekoľkými rokmi, pričom štát na ňu vyčlenil peniaze ešte v roku 2015 s tým, že hotová mala byť v rokoch 2020 až 2021. Prekládka mala vtedy stáť 600 miliónov eur, pričom projekt vtedy počítal s viacerými obslužnými cestami k novej stanici vrátane výstavby nového mosta ponad Váh z Belopotockého ulice. Miestni aktivisti s tým nesúhlasili a s petíciou sa obrátili na Európsky parlament. Prekládka trate pri Liptovskom Mikuláši bola na dlhé roky pozastavená, pričom projekt sa musel prepracovať a zredukovať. Najpálčivejšiu otázku, kadiaľ povedie prístupová cesta ku stanici, projektanti museli riešiť bez nového mosta, hoci sa s ním v územnom pláne počítalo od 80. rokov. Cestu teda navrhli cez obchodnú zónu na Kamennom poli. Dúfame, že nové vydanie z Dopravy v kocke sa vám páčilo, preto by sme boli radi za pekný komentár, like a odber. Vidíme sa na budúce.